a musíme sa prispôsobovať tomu, ako rozhoduje pani prezidentka. Veď aj ona obštruuje a ona sama vyjadruje dopredu nejaké názory na to a ja jej to neberem, veď je to ústavný činiteľ. Ja sa ale opäť vracam k tej otázke. Spochybňujem to, aby bola komunikácia... pani prezidentku, ale... Teda ako obštruuje, keď to podpísala o 2 dní. Ako je to prišlo? To, prosím vás, v čom je tá obštrukcia? Obštrukcia v tom, že nevetovala ho, pretože to obštrukcia je, že to nevetovala. Ak niečím nesúhlasím, tak ho nepodpíšem. Obštrukcia pani prezidentky je, že nevetovala zákon. Vy by ste sa tiež opýtali asi mňa, keby som bol prezident a podpísal a potom dal na ústavný súd, či to je normálne. Prečo z toho zrazu nevetoval? Aha, to je obštrukcia. Dobre, povedzme si o absurdite, že zákon ide skráteným legislatívnym konaním a potom 6 dní premiér nevie podpísať zákon. Hej? Akože to je, prepáčte, toto je absurdné a toto je obštrukcia. Obštrukcia nie je, že zákon, keď príde prezidentke, ona ho podpíše, to nie je žiadna obštrukcia. Ale ja neprotestujem, je to obštrukcia. To nie je žiadna obštrukcia. Naopak, aj s jasným vyjadrením. Chce čo najskôr dať priestor ústavnému súdu. To nie je ani koalícia, to nie je ani opozícia. Veď nakoniec sú to kandidáti, ktorých ste si vy vybrali. Ale nie, vy ste si ich vyberali. To nemyslíte ale veď z toho čo dobre, iba z tých, ktorí boli zvolení, prosím vás. Samozrejme, že áno. Tak ako, prosím vás, čo tu rozprávate? Prečo teraz spochybňujete ústavný súd? Čapice hore, Slovensko dole.